A všetci sme môžeme začať? Môžete aj bližšie, nemusíte potom. Dobre. Je to na vás, áno, kľudne. Nie je problém, môžete. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Milí rodičia, krstní rodičia, drahí bratia a sestry, s radosťou vás vítam v tomto Božom chráme. Zhromaždili ste sa, aby ste boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodí toto dieťa a stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Aj vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života a teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Čo si žiadate od Božej cirkvi? Pre Šimona krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť, ste ochotní im v tom pomáhať? Šimon, Svätá Matka Cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. V jej mene ťa poznačujem znakom kríža. Teraz aj vy, rodičia, krstná matka, krstný otec, môžete dieťa na čele poznačiť znakom kríža. Milí rodičia, drahí veriaci, zúčastnite sa teraz nábožne na bohoslúžbe slova, aby sme sa pred úkonom sviatostného tajomstva posilnili vo viere, aby sme spoločnou modlitbou vyprosili hojné ovocie sviatosti krstu pre toto dieťa. A s vami, s duchom tvojim, čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. V tom čase pristúpil Ježiš k učeníkom a povedal im: Daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Milí rodičia, prinášate dnes svojho synčeka do tohto nášho častovského chrámu, aby ste mu mohli sprostredkovať prvú sviatosť krstu. Tak ako postupne bude váš synček ráz, ale budete ho učiť žiť správne na tejto zemi, učte ho aj tomu duchovnému. Dnes máme priamo 4. adventnú nedeľu a my si uvedomujeme, že už o chvíľu 25. decembra máme Vianoce, čo je pripomienka príchodu vykupiteľa na túto zem. A my chceme, aby naozaj skrze nás mohla Božia láska prichádzať stále na túto zem. Vy tú Božiu lásku prinášajte do života vášho synčeka. On neskôr, keď sa rozvinie duchovný život u neho, môže prinášať tiež Božiu lásku na túto zem. A preto odovzdávajte mu tú potrebnú vieru, aby sa mohol aj po duchovnej stránke tešiť a radovať. A to je úloha aj vás, krstných rodičov. Každé dieťa sa poteší, keď na Vianoce uvidí darček, keď ho zoberete na prázdniny, prinesiete mnohé iné darčeky. Rodičia sa potešia, keď si ho zoberiete k sebe. Ale dôležité je nielen toto pozemské, ale aj to duchovné. A preto naozaj buďte tým vzorom, povzbudením pre svojho krstného syna, aby sa mohol s vami tešiť a radovať i po tej duchovnej stránke.
Nech naozaj každý jeden z nás prežívame veľkú duchovnú radosť, lebo skrze sviatosť krstu a žitie duchovného života môžeme prežiť najkrajší pozemský život, ktorý raz prejde do toho života v nebeskej vlasti. Amen. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov, krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, pre tajomstvo Tvojej smrti a zmŕtvychvstania daj tomuto dieťaťu milosť znovuzrodenia v krste a začleň ho do svätej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sviatosťou krstu a birmovania z neho urob svojho verného učeníka a svedka svojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu k svetosti života a priveď ho do radosti nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj nás všetkých obnov, Pane, krstnú milosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nás. Všetci, svätý Imrich a svätý Martin, orodujte za nás. Svätý Šimon, orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha neprávosti a vytrhol nás z temnôt a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu, urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa, na znak toho ťa pomažeme olejom spásy, Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Teraz pomažeme sviček na hruď. Keď chceš vidieť ku mne, poď tu, mi budeš pomáhať. Môžeš byť bližšie. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, všemohúcemu Bohu Otcovi, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a Ducha Svätého. Bože, Tvoja neviditeľná moc zázračne účinkuje prostredníctvom sviatostných známok. Stvoril si vodu, aby mnohorakým spôsobom si ju pripravil, aby nám naznačovala milosť krstu. Bože, Tvoj duch sa už na počiatku stvorenia znášal nad vodami a tak voda už vtedy dostala schopnosť posväcovať. Bože, Ty si potopou sveta vopred naznačil naše znovuzrodenie, aby v tajomstve jedného a toho istého živlu bol koniec neresti a začiatok čnosti. Bože, Ty si Abrahamovým potomkom dal suchou nohou prejsť cez Červené more, aby ľud vyslobodený z faraónovho otroctva bol predobrazom pokrsteného ľudu. Bože, Tvoj syn, pokrstený Jánom vo vodách Jordánu, bol pomazaný Duchom Svätým
a keď visel na kríži, z jeho boku vytiekla krv a voda. A keď vstal z mŕtvych, rozkázal učeníkom: chodte a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Zhliadni na tvár svojej cirkvi a milostivo je otvor prameň krstnej vody. Nech Duch Svätý vloží do tejto vody milosť tvoju jednorodeného Syna, aby z človeka, stvoreného na obraz Boží, sviatosť krstu zmýla všetku nečistotu starého života a umožnila mu povstať z vody a z Ducha Svätého k novému detstvu. Prosíme ťa, Pane, nech skrze Tvojho Syna zostúpi sila Ducha Svätého do tohto prameňa, aby všetci, ktorí v krste umierajú a sú pochovaní s Kristom, povstali s ním aj k životu, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Milí rodičia, krstní rodičia, vyniesli ste toto dieťa na krst. Dobrotivý Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chránte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru v Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeluje deťom krst. Zriekate sa zlého ducha? Zriekate. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekate. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekate. Veríte v Boha Otca Všemovúceho, stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Teraz nechám pokrstíme, môžete väčšia počuť. Nožičky vyššie dáte jemu, babičku vyššie, aby voda sa netiekla. Dobre. S vami sme vyznali vieru cirkvi. Chcete, aby Šimon bol pokrstený v tejto viere? Šimon, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čiapočku dať, aby nenachladol. Otvor náruč, svätá cirkev, a objím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemovúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého, začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje krízmou spásy, aby si patril do tajomného tela Krista, kňaza, proroka a kráľa a mal život večný.
Šimon, stal si sa novým stvorením a obliekol si sa v Krista. Toto biele ruko nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesol nepoškvrnené do večného života. Amen. Teraz môžete zapáliť sviecu od veľkonočnej sviece. Príjmite svetlo Kristovo. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Vy, čo ste boli pokrstení v Kristovi, Krista ste sa obliekli. Halleluja, halleluja. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo a stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme oltárnu sviatosť, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Boha svojím Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme v jeho mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúšť nám naše hriechy, ako my odpúšťame svojim hriechom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Teraz, ako sa nosíte do teda. A teraz, milí rodičia, obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Opakujte to mne. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na Otcov. Pán s vami, nech žehná matku tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodil Panny Márie dáva kresťanským matkom radosť nádej, že ich deti budú mať večný život. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestávajú dávala vďaku Ježišovi Kristovi našemu Pánovi. Amen. Nech žehná Otca tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svetkom Ježišovi Kristovi našemu Pánovi. Nech žehná vždy tomu veriaci Všemohúci Pán Boh, ktorý nás vodia z Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život, a nech im dá milosť, aby boli vždy a všade žili členní Boží, a nech im uštedí svoj pokoj Ježišovi Kristovi našemu Pánovi. Amen. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Poďte v mene Božom. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za pomoc. Dobre. No, teraz na chvíľu tu ešte rodičia, poďte sa na chvíľočku. Podpis, kde môžem údaj na 3.
rodiny, spokojný a šťastný, čo teraz budeme sa prihovárať, nerozumieme, takže budeme šťastní, máte tej pamiatky na dnes, prosím, kľudne nech sa páči, môžete sa pochotiť, ako len potrebujete.